Takmer som prišiel o rodinu kvôli alkoholu. Jeden večer som prišiel domov, opitý. Nikto sa so mnou nerozprával. Ešte ja som bol nahnevaný, že prečo vlastne. V tom hádka. A potom zaznelo, že buď s tým skončíš, alebo keď nie, tak odídeme buď my, alebo odídeš ty. Ja som tvrdil, že to mám vlastne všetko pod kontrolou. Nemal som to pod kontrolou, ale o chvíľu to budú 3 roky, odkedy abstinujem. O chvíľu to budú 3 roky od najlepšieho rozhodnutia v živote ísť na Prednú horu a liečiť sa. Možno ťa môjim príbehom alebo možno ťa mojou cestou abstinencie inšpirujem, možno ti budem vedieť pomôcť, možno si sa v tom našiel. Možno máš niekoho, kto potrebuje pomôcť. Ak sa v tom vidíš, kľudne nechaj koment alebo napíš. V ďalšom videu ti poviem viac.